Nazdar, sme tu. Chcem vás. Šaha. Na hlavní nádraží. Šala. Dneska nás čaká Čas naplnený deň. Tak, koncertíček a byť cyklotrasy po Prahe. Ideme ich otestovať, aké to tu majú na úrovni. Už sme pripravení. Takže Praha trasa. Well, I look at it myself as the beginning, really, of an exploration. That's the reason we're exploring. You don't know what you'll run into on an exploration. What the sky looks like, what the stars look like. Do they still twinkle, or are they a steady light? Praha je zatres, podľa mňa. Ale my nie sme tu za trest. My sme, nie zatres, my sme proste... Sme na námestí Franza Kafky. Franz Kafka. Sme na bicykli, jo? Takže ideme si svoje, ľudia sa nám vyhýbajú, Tak. usmievajú sa. Ale už sme narazili na nejaké cyklostezky, Hej, už sme našli nejakú, jednu sme až našli, takže uvidíme čo ďalej, no. Jak sa to Dobre, vyvíja ja si ďalej. napravím čapicu, tak ako má byť a môžeme ísť na to. Môžeme ísť na to, hej. Čau, čau. Tak máme tu ďalší deň, akurát je po amerických voľbách. Vieme už teda, kto je víťazom, ale my teda si ideme svoje a čaká nás hlavne... Čaká nás výlet pri Vltave po cyklotrase. Dali sme si poradiť miestnymi obyvateľmi danej mestskej časti Vršovice. Vršovice tuším, že? Asi áno, Vršovice. Praha 4 alebo neviem koľko, 10. A vyskúšame aj otužovanie, keď nájdeme nejaké jazero, nejaké ľadové riadne. No a ideme si to užiť teda. Ideme na to. Takže Rasťo, plnou párov vpred. Plno párov vpred a Trump takisto. Nech sa darí. Uvidíme, jak to pôjde. Čau. Pozdravujem z nábrežia Vltavy. Úplne super počasie. Máme tu hniezdisko jacht a iných člnov. Úplná paráda. Po ceste Škodovky nové. Po ceste som videl rybára, ktorý si to už dneska lovil. Šup čajka. Krása. Akože Praha prináša úplne iné veci ako len Karlov most a Václavák a toto treba zažiť. Ale takto. Na bicykli. To je úplne o inom. Dobré ránko z Prahy. Ideme nábrežím Vltavy. Príjemných 5 stupňov. Slnko svieti. Voda láka, plavky už pripravené, že Rasťo? Hej, ideme otužovať. Ideme otužovať dneska, takže potom dáme vedieť, aké to bolo. Každopádne máme tu riešené dobré veci pre peších aj cyklistov, takže cyklistické združenia a mestské zastupiteľstvo sa aj v Prahe snaží, je vidno. Tak hádam sa aj my inšpirujeme čo najviac v Bratislave. A čo dodať? Užívame si SM na najväčšej paráde. Čau, čau. Čau, z Prahy a nachádzame sa pri Vltave aj pri vlakovej dráhe. Akurát sme najdebili na takýto super vkusný bike park s parčikom. A keďže som ešte nemal príležitosť takto voľne vstúpiť niekedy do areálu,
tak to vyskúšam. Samozrejme mám starý 25-ročný skot, tak skákať nebudem. Ale klopenky si vyskúšam. Je to zábava. No, je to super. Dobre, tak sa učíme a sme v pohybe. Jestli nevíte, tohle byla vila, nebo je pořád. Tady byl asi tenkrát nějaký ten majitel nebo majitelé, které to měli dohromady řezníci a pivovarníci. Naproti je pivovar, to viděli? To je jaký pivovar? To ešte nie. Bránický pivovar, ale on už, teď se tam vaří pivo zase, Bráník, hej, Bráník. ale jenom nějaký mini pivovar. Áno. Bránický pivovar. No, Pán Milan, a tieto ledárny tu ako dlho fungovali? no, ono je zabilo to, že se začali dělat ledničky. S pánom Milanom ideme... Takže toto bolo plné vody a tady tie ľadovce sem ako doplovali, Ne. Teď, když byli povodně. Aha, vtedy, keď boli povodne, takže je to aj nejaký stĺpec, Tady to nikdo asi. Lebo sú také kálne stĺpce bárde v tých tuneloch. Bejvá někde čára na dně. To je vidieť, že bola voda proste. Je tam byla celana, to je to vidět. Áno. Tadyhle. Ty prďo. Tak toto je mega. Vy tu máte svetlo? Tak to je bomba. Pán Milan, kde sa teraz nachádzame? Povedzte nám. Modřany, ledárny. Ledárny, aha. A Adresu to nemusí byť, povedzte nám skôr, že na čo to slúžilo? Že čo to je ledár? ukládali sem ledy. A přes léto prostě se to používalo na chlazení. Jasne, super. Rozváželi ty kostky. Dobrý deň. Dobrý. Ako dlho to fungovalo? Myslím, že jako 34. Na zdravie, Praha. Čau, Na zdravie. Čau. No jasne, čo hovoríš? Šmík, jak sa patrí. Kde sme? Na Václaváku robia tu rekonštrukciu Národního muzea, čo je tiež chválitebné. Tak super. Že sa starajú o pamiatky a ideme pozrieť ešte, jak to tu vyzerá, no. Je to super, teším sa. Práve nás nejaká Španielka odfotila pred Svätým Václavom. A Toto je vlastne posledná zastávka, hej. Last stop. samozrejme aj tá fotka bude. Tu sa ešte pozrieme. Jan Palach je človek, ktorý sa upálil, aby ukázal, že tie časy, ktorý žil, nebolo med lízať. No tak už sme v Prahe na hlavnom nádraží. Sú tu rôzne obchodíky, poňavky a neviem čo všetko. A vozíme sa tu. To je už to, že sa tu vozíme, je proste halúz a treba to vyskúšať určite. To je zábava. Samozrejme, akože môžeme ísť s eskalátorom, ale treba zase bezpečne, lebo sú to rôzne školské zájazdy. Pozor. Áno. A sa čo hovoríš na Prahu za 24 hodín na kolech? Je to mesto. To je fakt metropola, ktorá si môže hovoriť, že je metropola. Dobre, ale čo hovoríš na to, že 24 hodín Praha na bicykli? No, je to skúsenosť, nová skúsenosť s niečím novým, pretože všetci väčšinou chodia, to je štandard. A to sme sa my vlastne tomu chceli vyhnúť. Nešli sme do toho centra skoro vôbec.